Hej, dámy, vysvetlím to. Viete, ja som tiež princezná. Počkaj, čo? Áno, princezná Vanellope von Schwyz zo Sugrnáš von Švíci. Určite ste o nás počuli, strápnili by ste sa, keby že nie. Aký druh princeznej teda si? Aký druh? Máš čarovné vlasy? Nie. Čarovné ruky? Nie. Hovoríš so zvieratami? Nie. Otrávili ťa? Nie. Prekliali? Nie. Uniesli ti zotročili? Nie, ste v poriadku, nemám zavolať políciu. Potom predpokladám, že si uzavrela dohodu s podmorskou bosorkou, ktorá ti zobrala hlas výmenou za ľudské nohy. Nie, dobrý pane, kto by to urobil? Dostala si bosk z čírej lásky. Fuj, hnusné. Máš problémy s otcom? Ja nemám ani mamu. To ani my. A teraz otázka za milión dolárov. Predpokladajú ľudia, že sa tvoje problémy vyriešia, pretože prišiel veľký silný chlap? Áno, a čo to znamená? Je to princezná! No ti ušiel róbu. Nikdy som nič také nevidela. Á, čo to starý? Tak rada by som chcela tiež takú. To ja tiež. Ja chcem tiež také. Dám ho ušiť myšiem. Toto je úžasné. Sláva princeznej Vanellope, kráľovnej pohodlných handiel. Sláva Vanellope! Zo všetkých vecí na celúčičkom svete by som neverila, že budem mať ozajstné. Ako sa to volá? O áno, tričko. Raz snívala som, že si aj tričko dám. Hej, počkať, čo sa tu deje? Ona spieva? Áno, ale hrala hudba a svietil reflektor a vy ste to videli tiež však. To sa stáva, keď princezná spieva o svojich snoch. No a mne sa to nestalo nikdy, teda ešte ani raz. Čo keby si to vyskúšala? Je niečo, čo naozaj chceš? Zaspievaj o tom. Dobre, iste, to môžem, uvidíme. O volatík, o volatík, o áno, ja chcem volatík. Wow. Nuž, asi to treba trochu vysvetliť. Tento volantík, o ktorom spievaš, to je metafora? Čo? O, nie, žiadna metafora, iba ja chcem volant, doslovne. Len neviem, či som nebola trochu falošná. Možno trošku, ale občas sa tvoja pieseň nemôže začať, kým nenájdeš miesto, kde sa zamyslíš. Niektorým z nás pomáha, keď nájdeme vodnú plochu a zadívame sa na ňu. Čo? O, áno. Ja sa rada dívam do studne. A ja na oceán. Na pájadlo. Mydlové bubliny. Počkať, vravíte, že ak budem zlízať do nejakej vody? Významnej vody. Áno, iste, že? Významnej vody. Zadívam sa do významnej vody a tak nejako čarovne začnem spievať o svojom sne? Určite. Iste, to sa mi nezdá, dámy, ale vďaka. 5 minút, princezné. Ďalší kvíz, ktorá Disneyho princezná si ty, začne o 5 minút. Dobre, ďakujeme. No, vrátime sa do rob, dievčatá. Veľmi rady sme ťa spoznali, Vanellope. Veľa šťastia s hľadaním piesne. A nech ti poriadne dlho smrdí komora a myši neodíde z chajdy so slzou v oku a nelaz do tej jamy. Čo to povedala? Nevieme, my jej nerozumieme. Je z toho druhého štúdia. Aha.